ešte aj to jedlo je studené. Toto máš žrať. A to nechcem ani vidieť, aký budeš nasratý. Keď ti poviem, že už ani není čo piť. Ja neviem, či na to chodia tí františkáni na ten chlas, alebo kto. Kurva, Béla. Tak elektrárne nám vypli elektriku, plynárne nám vypli plyn, len tvoja pečenka maká na plný výkon. Čo to je problém? Alenko, však tuto s prcom skočíme do jaslovských elektrární, trošku ich vypálime, aby pochopili, komu vypli elektrinu, ne? Čím to chceš vypáliť, prosím ťa? Si zaudol, že nám banka zhabala muničák? Tak kým ich nesplatíme tých 350 000 eur za tí paradajky, tak si môžeme striedať akorát jeden z druhého. Neviem, a neobjednáme si aspoň pizzu? Tento segedín žereme tretí deň. Pizza! Výborný nápad, pizza. Objednajme si pizzu, len problém je, že jak si ju chceš objednať? Však nám vypli všetky telefóny. Musíme žrať akurát tento segedín. Hladnička sa roztopila a všetko skyslo a znilo. A to ešte vám musím povedať, že nám včera vodárne vypli vodu. Z čoho vyplýva, že nebudeme splachovať. A pojedaním takejto stravy budeme pravdepodobne záchody navštevovať častejšie, z čoho implicitne vyplýva zápcha. Ale krte, čo si ty už fakt vymletý? Prosím ťa, zo segedínu môžeš akurát tak srať ako Lion a ne zápchu mať. Daj kubíkaj, Milan. Robíš to ešte horšie. Ale moment, on má celkom pravdu. Ten krtek, no jak máme splachovať hajzle, keď není voda? Tak sa vynájdem, ne? Zeberem kýbel, idem na záhradu, ze súda zeberem vodu a spláchnem. Počúvajte ma, vy kurvy. Ja nechcem vidieť v žiadnom hajzli nespláchnuté hovno. Napriek malým trampotám sme všetko ľudia na úrovni vysokej spoločenskej. A ja už mám toho dosť. Ja žiadne kyble vláčiť nebudem. Pôjdem do mesta, s Ketou si objednáme pizzu, budeme kecať a bude tam aj splachovací hajzel. Jasne, Uja, choď. Len choď na pizzu, uvoľni sa. Prosím ťa, Pipi, ale daj si pizzu bez salámy, lebo šetríme teraz, vieš, trošku. Alinko, nemohol by si mi dať nejaké drobné? Vieš, ja som si zabudla vybrať z bankomatu. Koľko by si potrebovala? Čo ja viem, takých 1000 eur. Eury. Mám len 50 a 20. Kurva, odkedy nejaká pizza stojí 1000 eur? Čo to tam máš? Čo? To je 500. Ale ne. Pipina, kurva, to je 500. Ale Toto, daj to to sem, nie daj je to. 500, Alino, to je naša svadobná fotka. Ukáž? Takže takto, tak ty máš 500 a ja tu mám upotených 70 čušní, čo? A vy ostatní kurvy, koľko máte peňazí? Peňaženky na stôl, poďme. Ja mám, prosím, 10 eur, nech sa páči. To si strž do riti. Ďakujem. Hej, ja nemám nič, aha. No nič nemám. Veď viete, pán Ali, že máme zablokované karty, nestihli sme si vybrať, no. Prcko. Pána? Vedel som to, no dobre. Ja mám 100 eur. Daj Pipinke na tú pizzu. Dobre, moja, tu máš 100 eur, chod na pizzu, ale nebuď dlho. No tak ale počkaj, Alinko. Tak ja som ti dala 500 a ty si mi dal 100. Jaká 500? Čo za 500? Však to je naša svadobná fotka. Kurva, ale mali by sme urobiť niečo s tými františkánmi. Ja už som fakt na nervy. Toto nie je normálne. Celý kláštor si vetrá periny u nás na záhrade. Že keď je tam vzduch? Tam sa nedá dýchať. Pána, sadni si. Akurát hovorím o situácii našej rodiny. Ako sme na tom. Zle.
Ale aj keď sme na tom zle, neznamená to, že my Molnárovci budeme žiť jak nejakí žebráci. Takže, ako hlava rodiny som vymyslel akčný plán, ktorý som familiárne nazval, že Liberté, ktorý nám pomôže, aby sme boli v dohľadnom čase za vodou. Tak, prvý bod plánu Liberté. Milan, ty okamžite mi pôjdeš kúpiť kartu telefónu. Musím silno volať, vieš, všelijakým ministrom, štátnym tajomníkom a inej dôležitej chamradi. Jasné, pán Ali, okamžite skočím do obchodu. Dobre. Druhý bod plánu Liberté je... Na čo čakáš? Čo kúkáš, jak chuj? No, taká telefónna karta niečo stojí, pán Ali, a ja už mám iba posledných 5 eur. Haha. Kurva, to si hovoríš nejaký účtovník? Však si zožeň, ne? To uveríš tomu? Odchod. Druhý bod plánu Liberté je jeden z mojich najobľúbenejších, pretože nám zároveň vyrieši nedostatok peňazí. No hurá, konečne. Druhý bod plánu Liberté znie: Banán, urobíš Dunajskej Strede banku, čím nám vyriešiš dočasne nedostatok. Opakujem, no hurá, konečne. No, ja v tom nevidím žiaden problém. Samozrejme, skočíme do aut, ideme zoberiem chlapcov do Dunajskej Stredy a urobíme banku. Banka je naša. Ja rozmýšľam teraz, do čoho skočíme, keď nemáme auta. Ty už sa správaš jak chuj? No však si nejaké auto ukradnem. Že problém? Žiadny problém. Ukradnúť auto, to dokážem aj s prstom v ryti. Prco, poď, ideme. Prco, sadni. Prečo mi tu necháš? Bude ti musieť stačiť ten prst v ryti. Aha. Tretí bod plánu Liberté. Prcku je určený pre teba. Je to misia dôležitá až nebezpečná. Prcko, ty nám zaobstaráš prúd elektrický. A to tým spôsobom, že pôjdeš do garáže, nájdeš tam taký dlhší drôt, ten prehodíš cez stĺpy elektrického vedenia a tým pádom doneseš elektrínu do nášho domu. Alinko, a nezabije ho to? Čo by ho to zabíjalo? Však keď to dokážu obyvatelia na Luníku, prečo by to nedokázal náš Prcko? Prcko, odchod. Liberté, liberté! Dlhší drôt. Prcko, Miláčik, dávaj si na seba pozor. A akú úlohu pripravil Alinečko pre mňa? Alinečko pripravil pre Pipinečku bod velice príjemný, jednoduchý, až zábavný. Stál sa, že viem. Počkaj, Pipi, počkaj, ne. Ty obehneš všetky svoje kamarátky a požičaš si od nich peniaze. Ja? Ja si mám požičiavať jak nejaká socka? Kurva, a čo, jaký problém? Však s tebou chlastávali, vyvážali sa v taxíkoch, všetko si im platila. Však kvete si na narodeniny kúpila kabelku z ťavieho hrba za 3000 eur. Tak si teraz od nich požičáš. Do ryti! Vieš čo, Lenko, ja mám taký nápad. Čo keby sme spravili u nás v podniku žúrku? Babi pozvem, zaplatím nejaké drinky, strašne ich opijem, zavolám nejakých buchačov a potom z nich vyťahnem prachy. Dobre, Pipinka, to není špatná idea, víš, ale požičaj si od nich najmenej 1000 eur. Menej ani nebe. Vieš, Alenko, ja by som ale potrebovala na začiatok nejakú drobnú investíciu. Vieš, taká žúrka niečo stojí, ver mi, ja som to študovala. Jasné. A ty máš toľko, aby si mohla urobiť žúrku? Ty, môj hlúpočky, a čo sa tak pýtaš? No mala som, ale ty si mi ich zabral! No, dobre. Dobre, tak víš čo, ja ti dám peniaze, ale
Iš najprv tú 500 skočíme rozmeniť do zelovoca oproti. Nechaj, Alinko, nechaj tak. Ja to rozmením sama. Dobre, nechaj to. Alinko, čo tvoj plán Liberté? Tak dokonale si ho vymyslel. Prcko, Milánko, Banán a ja sa na teba neskutočne spoliame. Liberté. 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 Liberté, však. Liberté. Kurva, už je vyše roka moja žena. Tak by som jej mal trocha veriť. Servus, Ďusko, tu je Ali Krasňanský. Počúvaj, kamarát môj najväčší, potrebujem od teba trošičku pichnúť, víš, potrebujem pomoc, víš, jak je tá kríza, potrebujem trošičku požičať, no. O, na začiatek to vidím na takých 1 000 000 eur, no. Čo je to pre teba, ne? Haló? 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 Kurva, on ma vypol. Normálne môj kamarát ma vypol. Napíš mi k nemu poznámku, že už nikdy ho nepozvem na svoju jachtu do Marseiles. Áno, a na akú jachtu, pán Ali? Veď našu jachtu v Marseille, prosím pekne, v Marseille. Zhabal minister financí už minulý týždeň. Tak k nemu napíš aspoň čierny bod. Kurva, daj si ty nohy dole. O, pozrime sa, Prcko nám zapol elektrínu. Plán Liberté sa naplňa. Liberté, pán Ali, Liberté. Však hovorím, Liberté. Prosím. No, ani moc ne. Kto je ďalší? Ďalší je, prosím pekne, poslanec Haščík. To je ten, ktorý vďaka vašej blahosklonnosti získal Mederskú kompostáreň. Aha, Haščík. Je poslanecký plat mu beží a ešte aj kompostáreň, nech si pelové. Haló, pán poslanec, tu je Ali Krasňan... Ja to serem? Kurva, ešte aj kompostár ma vypol. Čo je toto? Dobre, takže tu máme ďalší čierny bod. Ne, a k tomu mi napíš aj taký krížik, černý, a potom nakreslí hrobček. Hrobček. Ježišmáriát! To je Sodoma Gomora! Čo? V celom Mederi není elektrina! V celom Mederi, teta. Tak. Tie elektrárne vyplí už celé mesto. No, a všade sa šíri taký smrad spáleného masa. Fazekášová hovorila, že zas nejaký parašutista určite spadol do tej trafostanice. Ale aby to nebol náš Prcko, pretože pán Ali poslal Prca pripojiť nás na čierno na elektrický stĺp. Štenem, a zobral si aspoň gumené rukavice alebo čizmy. Ja neviem. Prečo? Tak to teba obhorelo. Estela. Počkajte, Prco. Vy ste poslali namiesto seba na ten stĺp Etelu aj pripájať drôty? Ježišmáriát. Takže Etela lezla hore po stĺpe. A keď bola hore, tak... Tak jednou rukou chytila jeden drôt, druhou rukou druhý drôt. A celá sa na tom stĺpe uškvarila. Etela, Prcko, ja vám želám úprimnú sústrasť. Teta. Etela. To bolo tak mladé a krásne dievča. A teraz je z nej už iba oškvárek. No, tak aspoň máme o jeden hladný krk menej. Objednala som miestnosť. Zaplatila som chlebičky. Zvolala som všetky baby a oni nedošli. Ani tá kráva Kveta nedošla. A čo plačeš? Aspoň si mohla v pokoji a v kľude vypiť sama všetko. No ja to tak mám napríklad najradšej. Však som si aj vypila, ne? Ale potom prišiel ten hajzel, ten debilný čašník Dušan a začal hovoriť, že treba zaplatiť objednanú miestnosť a že tam mám ešte nejaké staré dlhy. Celú 500 eurovku som mu tam musela nechať. A teraz mám veľké hovno. Čo vy, Pipinka, my všetci máme veľké hovno, viete? Lebo to nebolo vašich, to bolo našich posledných 500 eur. Aspoň chlebičky ste mohli priniesť. Tie šunkové som požrala a tie silové som vyhádzala, potom debilná Dušana. A čo mám asi tak ja povedať, ha? Tak mňa Ali poslal,
do nemocnice v rámci akcie Liberté, aby som zobral dajaké peniaze. No tak ja vojdem na vrátnicu a tam na mňa začne vrátnik kričať: hej, vy v tom bielom, stop! A čo tam majú karanténu? Sa báli, že donesiete prasaciu chrípku? A toto by som im z celého srdca želal. Predstavte si, že naša nemocnica je pod nútenou správou. A viete, koľko chlastu tam mám v skrínke? Čo vy, Béla? Vy ste veterinár. Vy sa môžete vrátiť ku koňom, alebo k prasatám, alebo tak. A čo ja? Kto zamestná skrachovaného mafiánskeho účtovníka? Ale chápete to? Oni vôbec nechápu, aké ja mám poslanie. Veď ja som študoval na to, aby som pomáhal ľuďom v núdzi. Ježiš Máriát! Víte, čo sa stalo? Tak prečo z Etelov išli na naťahovať elektrínu z toho elektrického stĺpa? No prečo koplo, ale Etelu na tom stĺpe zaškvarilo. A čo robila Etela na tom stĺpe? To sa ich chcel prečo zbaviť? Podľa mňa prehryzla reťaz a prečo mi utiekla. Ale nie. Ona chcela vedieť tú elektrínu, ale to není podstatné. Také popáleniny má jak hovado. Došla mi tá ložka normálne, na to kladie cibulové obklady, ale ona niečo mrmrie, že ešte doktora. Ja? Tak ona ešte žije, hej, no. Áno, ale... To je skvelé. Bela, chodej pomôcť, utekaj. A čo vám všetkým kompletne drbe? Viete, o kom hovoríte? Hovoríte o Etele, o niečom, čo ešte ani v žiadnej encyklopédii nebolo popísané. Možno to nie je ani človek, ani cicavec. Ne, mňa tam nedostanete. Ešte by ma pokúsala. Kurník, Béla, utekajte, ste doktor. Prisahajte na Hipokráta. Buďte trošku humanista. Dobre, kvôli tomu Hipokrátovi to urobím, ale jeden z vás mi pôjde pomôcť. Pipina. Milan? Ja som účtovník, ja som neprisahal. Margit? Juj, ale má seklo. No vidíte. A ja, že som zbabelec. $20 000 nemáš? No tak 15. 10 000 eur. No tak 5 000 eur. 1000 eur. Koľkože mi môžeš požičať? Kilo? 100 eur? A to si hovoríš, že minister hospodárstva? Čo ja, že ty sa bojíš, že či ti ich vrátim? Jasné, že sa nehnevám. Jasné, že zostaneme kamaráti, jasné. Víš čo, môj zlatý, ja ti to naše kamarátstvo až za hrob zhrnem do jednej vety. Skap, ty svinia! Hajzel jeden! Kurva, čo je, Balan, čo je? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Brúser! Čo ťa zrazil autobus? Kurva, nalej si. Špina Béla, všetko vychlasta, len prázdne flašky tu nechal. Som rád, že žijem, nemám ani euro. Ovievaj ho. Som rád, že som prežil. No, žiješ to. Vyprávaj, Balan, čo sa stalo? Tak počúvaj, môj zlatý. Nastúpil som do tej dodávky, vieš, chlapcov som zebral ako vždy. Naskočili sme do dodávky a dali ho do Dunajskej Stredy, rozumíš mňa? Dobre, ovievaj. A ideme v tej dodávke. Tak chlapcov som ukázal hneď mapku. Chlapci, vidíte túto banku? Tak túto ideme teraz vybieliť. Naprikázali, o to som chlapcom akože povedal, rozumíš mňa? Potešili sa, ne? No, oni povedali, že serú na nás. Že na nás normálne serú, toto povedali, rozumíš mňa? Že oni už prešli k tej konkurencii, k Šokošovcom, rozumíš mňa? Tak hovorím, a jak to je možné? Že oni nám dávajú výplaty, dokonca ešte za nás aj spláca aj ten zdravotný, sociálne, toto všetko. Ja som kúkal jak debil, hovorím, to nemyslíte chlapci vážne, že áno, že už preberáme aj vašich klientov vašich klientov a tak, no prosto všetko. Hotovo sú, bolí ma to, objevaj ty. Kože, toto je zrada, toto je obyčajná vydrbaná zrada. No čo, dal si ich všetkých dole, ne? No, chcel som samozrejme hneď tomu aute, rozumieš, ale keďže som ich trénoval, tak boli strašne rýchli. Hej, som si ich nevšimol a už mi zobrali pištol z rúk a vykopli ma z auta za jazdy, rozumieš, rovno pred tou bankou, no hotový som. Objevaj. Hajzel, tak so Šršom si to vybavíme neskôr. A čo, prestaň? Že banku si mohol vybrať aj sám, ne? Myslíš, ali? Bez pištole, bez všetkého, samozrejme, však som tam došiel, no prečo ne? Však taký dobitý, ešte som vládal aj dojsť do banky, úplne prirodzene. Postavil som sa a hovorím, všetci k zemi, kurva! A navážte prachy, lebo vás tu... Čo?
Nič, aj som to nestihol dopovedať, lebo 2,5 metrový idiot, ochrankár, skočil na mňa, zvalil ma na zem a tam ma mároval, bil jak svinia. Lenže som sa tak vyplazil pod neho a stihol ešte ujsť. Mávaj. Takže peniaze si asi zobrať nestihol, že? Čo? No asi ne. Hovorím si, no nič, došiel si o auto, došiel si o všetko, banku si nespravil. Musíš sa svojmu šéfovi dostať nejako domov a informovať ho, čo sa deje. Tak som nastúpil na vlak. Taký dobitý. A jak som bol vo vlaku, tak zrazu kontrola cestovných lístkov, prosím. Hovorím, to snad není pravda toto. Hajzel snad nejaký sprievodca od teba nechcel lístok, ne? Chcel, mávaj, prečo som ranený. No, tak som ho hneď jedno pridrbal, aj som neváhal. No nič, no došla železničná polícia a prvé, čo urobila, skopala ma do kocky. Kurva vyhodila z vlaku a ja, taký dolámaný, som sa k tebe nejako dostal. Takže šošovci sa nám serú do rajónu, kurvy jedny špinavé. Šošovci. Haló? S kým hovorím? Šo óš osobne? Počúvaj ma, šo óš. Tu je Ali Krasňanský. Mám na teba ťažké srdce, chlapec môj. Čo to tam pípa? Že mne to tam pípa? Haló? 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 Haló, kurva! Ešte mi baterka sa mi vybije. Kurva, s čím si ju teraz asi tak dobijem? Toto je život. Všetko v prdeli. Ty si dobitý, Pipina nič nemá, Béla všetko posral, Milan si požičal posledné euro na telefónnu kartu. Ešte aj chudia Etela sa uškvarila. Pracova Etela? Chúďa dievča. Či čo to bolo? No nič. Nebudeme zúfať, zebereme to kríza ako šanca. Banán, dá sa trošička do poriadku, zebereš prca a pôjdete do osady za Mederom za bratmi Oláhovcami. Dobre? Jasne, dojdem tam a vypálim ich kompletne všetkých a čo ďalej? No, čo by si ich vypaloval, ne? To sú, pamätáš, je ich asi 17, alebo koľko ich tam je, tu 17 minimálne, no. Pôjdeš za nimi a povieš, Ali vám prikazuje, Ali vás žiada, aby ste nám došli zapojiť elektrinu. Jasné. Jasné, není problém. A potom, keď zapoja elektrinu, tak ich vypálime. Prečo poď ide? To sa mi konečne ľúbi, niečo normálne, jasné. No čo je? Čo sa v tom rýpete, jak veveričky v hovne? Jak hovorí náš Milan, v Segedíne sú tí vitamíny. Fajn. Takže ja už mám od týchto vitamínov vyrážky. Áno, ukážte. Ale to vôbec nie je vidno, Pipinka. Pipina asi nemyslela tvár, Milan. Že? Nebudeme sa tu rýpať v intimných Pipinkyných vecách, dobre? Teda ty čo chlastáš, jak na svadbe? My tu sušíme huby a ty chlastáš. Odkiaľ to máš? Odkiaľ? Tak... No, som si požičal nejaké peniaze. To snáď môžem, ne? Požičal? A od koho? No, od Margy. Dostala dôchodok. Že sa teda nehambíte, Béla, vy ste taká sviňa. Takto okradnúť úbohú dôchodkyňu. Béla, ale nevieš, kde je Margit teraz? Pipina, tu zostaneš! Nebudeš snať napodobňovať systém tejto hyeny! No a? Jaké no a? Chvíľočku ešte vydržíme. Zopár ľudí mi slúbilo, že mi požiča, no. A potom bude všetko v poriadku. Kaviár budeme jesť normálne s striebornými príbormi, jak sa na slušných ľudí patrí do ryti. Tak, vážení. No čo? Kedy bude elektrika? Kedy to zapnú? Elektrina bude. No, len to má taký jeden malý háčik. Oláhovci ťa pozdravujú a tvrdia, že by bolo dobre najprv zaplatiť, až potom bude elektrina. Aha, no dobre. Koľko chcú? Koľko? Zo pár drobných mi ešte ostalo. No, 1000 eur.
1000 euro? Za to, že prehodia drôt cez nejaký debilný stĺp? Svine jedny oláhovské. A kto vie, či oni vôbec na prácu s elektrínou majú atestáciu však? Presne. Kurvy jedny oľahovské. Ale veď každý chce žiť. Aj bratia Oláhovci. Dobre. Zvládol som so sebou svoj boj vnútorný a... Dobre, zaplať im týmto. Ježiši Kriste, pán Ali, ale veď to sú značkové švajčiarske hodiny. Tie majú obrovskú cenu. Áno, majú, toto sú najznačkovejšie hodinky švajčiarske. 15 000 euro. Kúpené vo Viedni. Alinko, a ty toto robíš pre nás? Áno, robím to pre vás, lebo chcem, aby sa rodina mala dobre. Aby všetci mali čo jesť, aby mali čo piť, aby boli dobre, teplo oblečení, aj keď teda nebudú vedieť, koľko je hodín. Banán, nepredlžuj túto ťažkú chvíľu. Kurva, to je tak dojemné. Dobrý deň, Margit. Ahoj, Alinko. No? Teda pekne ste si to tu zariadili, no, tak utulne, no. Škoda, že tá elektrina ešte není, no. Joj, toto je facácky. Táto nafukovačka mi pripomína 72. rok, keď som išla na dovolenku do Rumunska s naším družstvom, no. Len čo sme prešli hranice do Rumunska, tak môj soco poprepichoval všetkým nafukovačky. No, jaj, no, čo môj? Tak, som došiel kúknúť, jak to tu máte pekne vybavené, no. Že ste dostali nejaké peniaze? Dochodok. A ty to odkiaľ Tak pofúkam trošička ja teraz. No, tak sa všeobecne hovorí, po Mederi ide taká reč. No? Koľko ste dostali? No 130. 130 eur? To sú slušné peniaze, Margit, no? Samozrejme. A ako zaslúžené. 35 rokov som robila na družstve. Jak otrok. Tak. Zaslúžené, no. 130 eur, Margita. Nebojte sa, že vám ich nejaký hajzel ukradne? Nebojím. A víš, prečo sa ja nebojím? Lebo si ty peniaze schovávam. A ja si ich schovávam sem. Do podprsenky. Do podprsenky? Áno, do podprsenky, áno. Do podprsenky? No áno, čo sa toľko pýtaš? Tak, zo záujmu, no. 130 eur, to je slušný peniaz. Nechceli by ste si tí peniaze uložiť u mňa, však u mňa by ste to mali bezpečnejšie jak banky. Ne, do banky nedávam žiadne peniaze. A dobre robíte, Marky, dobre robíte, však banke človek nikdy neví, tam dojde nejaký chrápuň, banku vykradne, je po peniazoch, púčele. Povedzme si rovno však, kto by už chcel ukradnúť peniaze Alimu Krasňanskému? To by musel byť totálny debil, pretože Ali Krasňanský žiadne peniaze nemá. A
Má. V každom prípade u nás sú banky nepohodlné a neisté, ale u Aliho Krasdenského peniaze strašne silno rastú a sú vádziak v bezpečí. No a okrem toho však, povedzme si rovno však, do takej podprsenky ruka zlodeja vklzne jedna radosť. Myslíš? Myslím. Počkať, to vážne myslíš? Ja nemyslím, ja vím. Ja ich schovám tuto do gatiek. Áno, tam ruka nevklzla minimálne rok. Margit, ale ja vám dám 15% úrok. To mi slubovali aj v tom BMG Invest. A nič som nedostala. Margit, tak 20% úrok. Margit, u mňa vaše peniaze naberú silu. Margit, ja vás zo spodu budem istiť, ale z hora vás nebudem obmedzovať. Margit, u mňa máte zisk z rozumu. Ty si ma tak presvedčil. Dobre, ozaj, Margita, keby nejaká vaša kamarátka Fazekašová, alebo tak, mala nejaký strach zo svojej podprsenky a nemala istotu vo svoju podprsenku, tak ju pošlite za mnou, dobre? Ja sa o ňu postaram a povedzte jej, že ja dávam o 5% vyšší úrok, jak frúni. Aha. Alinko? Tu je potvora. O 5 eur. Opa. Kurva, čo je banán? Čo aspoň nezaklopeš? Čo keby som tu s Pipinou trtkal? Tak však ja som slušný človek, ne? Tak prídem tichučko a nebudem rušiť. Pekne počkám, kým sa dorobíš a potom ťa oslovím. No. Víš, trošičku tu Pipinke upretuje, má tu strašný bordel. Aha. Počuje, jak to, že nám ešte nesvietia žiarovky? Kde je elektrina? Ja, pozdravujú ťa Oláhovci. No, áno. A povedali, že títo hodinky, prepáč, ale že to sú pravé šmejdy. Áno, Made in Čína. Takých majú plný šuplík. Majú hodnotu maximálne tak 100 eur. A kurvy jedny oláhovské! Odkedy sa mederskí oláhovci vyznajú vo švajčiarských hodinkách lepšie, jak viedenskí židia? A čo by ešte nechceli? Kurvy, čo chcú? Originály od Picassa alebo Stradivárky? Ozaj, aby som nezabudol, povedali, že okrem hotovosti sú ochotní zobrať aj zlato alebo diamanty. Ale predstav si, zlato a diamanty, ne? Zlato a diamanty? Zlato a diamanty. Zlato a diamanty. Ha! Zlato a diamanty. Však títo diamantové gaťky som kúpil Pipine na Vánoce, ale moc ju nebrali, však toto je čisté biele zlato a diamanty. Počuj, odnes to Oláhovcom, no. Čo, Oláhovcom toto? No. A videl si ich, babiska? No a čo? No však, to oni majú obrovské, veľké rite, jak štajráci a rôsolovité. Ale počúvaj, ser, na to, však oni sú márnivé, pekne odnes to najstaršej Oláhovej žene a bez elektriky sa domov nevracaj. No fasa, už vidím, jak stará Oláhová si oblieka tieto gaťky. No, a tuto ten prúžek sa jej zareže do riti, jak pilka na železo. Alenko, ja sa bojím. Ja nechcem byť chudobná. Nechcem. Ja viem. Však ani ja nechcem, ale čo mám robiť?
Vždycky, keď vyjdem von, už tam stoja traja maslovatí šošovci a ja si ani neprdnem. Tak zavolaj niekomu zo svojich bývalých kamarátov. Zavolaj. Vždycky, keď niekomu zavolám, že potrebujem pomoc, tak mi hovoria, že nemôžem ti pomôcť, víš, lebo teraz máme velice dobré až nadštandardné vzťahy so šošou. Halinko, budeme sa musieť nejako pozbierať. Cudzí ľudia ti nepomôžu, hej, ale však stále sme tu my, tvoja rodina, a my ti pomôžeme. Joj, zlatá moja, ja vím, ale jak mi ty chceš pomôcť, keď nerátam tvoju bezhraničnú lásku a oddanosť? Alinko, musíme začať šetriť. Šetriť, Pipi, čo ti drbe? A z čoho máme šetriť, keď mi zostalo posledných 120 eur, čo mám v šuflíku? Poprvé, počúvaj, Alino, kebyže akože predáme všetok nábytok, všetky tie blbosti z kuchyny a tak, však za to dostaneme celkom slušné prachy, ne? A po druhé, Alino, okamžite si vyber tie prachy z toho šuflíka. Motá sa tu toľko ľudí po dome, môžu ti ich ukradnúť. Kam si ich mám dať? Do podprsenky, jak teta Margit? Do jakej podprsenky? Však do trezoru, ne? Kam? No do trezoru. Do jakého trezoru? No do nášho trezoru. Počkej, Pipi, ja nechcem vyzerať jak chuj, ale my máme trezor? Alino, tebe drbe? Však tam je, ne? Pozri sa. Tuto je náš trezor. Za obrazom tvojho otca. Že toto je trezor? Že toto je živý trezor? Kurva, však toto je náš trezor! Trezor, ktorý nenašli ani policajti, ani exekútori a ja som na ňo úplne zabudol. Ali, chceš povedať, že odkedy sme skrachovali, ty si ho vôbec nekontroloval? Ne. No tak ho otvor ho. Počkaj, jak to bolo, kurva? Peniaze! Všade sú tu peniaze, Pipika, toto sú peniaze, toto sú naše peniaze, Pipi, my sme závodou! Ale však to je skoro 1 000 000. Sme zachránení. Toto sú peniaze. Oj, poďte, krásne peniaze. Pán Ali, deje sa niečo? Kurva, čo by sa dialo? No našli sme peniaze, sme zachránení. Ale toto musíme osláviť. Toto musíme osláviť. Moment, ale tie peniaze sú nejaké čudné. Kurva, čo by bolo na nich čudné? Však sú to love, cash. No čudné na nich je to, že sú to slovenské koruny. A tie už sú dávno neplatné. Čo? Ty mi chceš povedať, že sa tu teším ako taká krava úplne zbytočne? Čo je to tu za krík? Čo tu tak vreštíte? Čo je? Však sa nedá spať tej posilňovni. Teta Margit, našli sme peniaze. Jezus Mária! Pane Bože, ďakujeme ti. Ďakujeme. Aj Boh sa nad nami zľutoval. No, len tie peniaze sú neplatné, teta, viete, lebo sú to slovenské koruny. Pán Ali si ich zrejme uložil do trezora a zabudol na ne. Kurva, čo to ty? Na mňa hádžeš? Ty si môj účtovník. Ty máš mať také peniaze a záležitosti v merku. Čo ja s tým? Čo sa deje? Však sa nič nedieje. Mne tá ložka našla takto 3000 korún po svojom mužovi. No, muž si zalepil pod latrínou takto normálne 3000 korún a zebrala 3000 korún a išla do banky, zamenila a má za to euráše. No. To sa dá? Ale Alinko, no. Kurva, Milando, čo je? Čo tu robíš? Čo ešte stojíš? Zebereš všetky peniaze a pekne ich v banke vymeníš za euráše. Jasné. Milan, ale kladiem ti na srdce pekne potajomky z rúčky do rúčky, potichučky, dobre? A všetky euráše okamžite doneseš sem, Alinkovi. Jasné, pán Ali. Nestrať. Už utekám. Ešte toto. Snaž sa. Tak ja už idem. Padaj. Idem. Milá rodina, s dojatím v hlase vám musím povedať, že dnešným dňom končia
ťažké časy u Molnárovcov a ja preto navrhujem, aby sme si urobili malú oslavu. Bravo, bravo! Malú oslavu, áno. Mám 120 eurí, takže to roztočíme. Pekne kúpime chlebíčky, šampanské a kaviár. No ja fakt neviem, ako môžu daktorí ľudia vyžiť z dôchodku. Bela! Sa za tie prachy, čo nám dala cita Margit, som ledva kúpila pár fliaš, zo pár chlebičkov a na kaviár z jesera môžete rovno zabudnúť. Víš, Pipinka, ono to funguje tak, že niektorí ľudia, čo na to nemajú, žerú potraviny nižšej kvality a úplne mizernej nutričnej hodnoty. Ale našťastie to už není náš prípad. Konečne svetlo na konci tunela! Ale neverím. Konečne mi pôjde fén a bude teplá voda. Tak na teplý fén a Ale čo to tu oslavujeme? Elektrický vek? No, banán, oslavujeme návrat veľkých peňazí! Čo to meleš? Jakých peňazí? My sme nejaké love zarobili, alebo... Nezarobili, našli strašnú kopu peňazí a sme za vodou. Prcinko, daj si aj ty, uži si. No a vypravaj ty, čo Olahovci, čo? No, Olahovci, no tak takto, oni zapojili tú elektrinu, ale žiaľ Bohu len na týždeň, že keď nedáme tú 1000, hej, tak potom to vypnú. Ale chcú ešte okrem toho 500 eur navrch za omeškanú platbu. Ale kurvi, jedny špinavé Olahovské, čo si oni myslá? A čo tie briliantové gaťky boli tež len čínsky šmejd, alebo čo? No tak za tým mi dali iba 10 eur a hodili to tam tým svojim deckám, nech sa majú s čím hrať. Počkať, aké gaťky? Malinko! Ty si predá moje briliantové gaťky za 10 eur? Vieš čo, pripíš si s nami banán? Pipinka, však čo skáčeš, no? Ja pripíjam na návrat krajších včerajškov. Milá rodina, dovoľte, aby som pri tejto slávnostnej príležitosti prednesol pár slov. Veľa našich nepriateľov aj neprajníkov myslelo, že Molnárovci končia, že klesli na kolená, že sa už nikdy nepostavia. Ale v tom sa mýlili, v tom sa naozaj škaredo mýlili. Lebo my, Molnárovci, staneme jak Fénix popola. Zebereme pochodeň a s tou pochodňou pôjdeme Nemali by sme sa konečne napiť, aby nám nevyprskali bublinky. Jasne, máš pravdu. Na zdravie. Dobrý nápad. Na zdravíčko, na zdravíčko. Presne tak, Vila. Na zdravie. Milan! Milan! Milanko je tu! A ty sa čo netešíš? No, oslavujeme! No Milan, kde sú naše peniaze? Peniaze nie sú a nebudú. Ja som im tam dal všetky tie slovenské koruny. Aj som vyplnil platobný príkaz, oni si ho prečítali a povedali, že Molnárovci majú zablokované všetky účty a že žiadnu hotovosť v eurách nedostanú, peniaze sú fuč, hotovo nič nebude. Kurvy, jedny špinavé, škaredé, nechutné! Milan, tak ty si im dal naše peniaze a oni ti nič nedali? Banán, daj ho okamžite dole! A nepovieš mi ako? Však nemám pištol. Urob to holými rukami! Ale veď Milan za to vôbec nemôže. Dobre. My ťa nezabijeme, ale už za hodinu budeš klačať pred kostolom, lebo končí omša a vyzobreš nám na zajtra na základné potraviny. To mám ísť vážne zobrať? Myslíte vážne toto? Ale, Milan, nezahadzuj sa tak. V takejto chvíli je každá práca dobrá. Halinka, to akože už zase nemáme peniaze? Musím vám s ľútosťou oznámiť, že sme na mizine, že
tejto chvíli molnárovská rodina nemá ani cent. Takže prajem vám všetkým dobrú chuť. No čo je? No čo je? Čo chcete žrať? Studený segedín Margitin? Kurva, Etela. Etela! Etela. Etela. Moja Etela. Pardon, moment. Prepačte. Tak, ale vy, Peterka, tak jak ti bol čišteľa? Jasne sa tlak. Amatér zvoní telefón. Aj z teba, aj zo mňa. Aby mu zvonil telefón počas ostrej, tak toto teda nie. Ja vám poviem, mám toho plné zuby. A von! A von! Na kaviár z Jesetera môžem rovno zabudnúť. Víš, moja, ono je to tak, že niektorí ľudia, čo na to nemajú, jedia potraviny podradnej hodnoty a nižšej nutričnej výživovej stupnice. Ale toto našťastie ne. Dali mi za to 10 eur a hodili to tam deťom a tie sa s tým potom hrali a... No. A to... Počkaj, jaké gaťky? Banán! Čo je? Máš Margitinu reťazku na krku. Moja Etela. Bola. Milí moji, keďže sa už naozaj nemôžem pozerať na to, jak všetci serete na to, čo sa s touto rodinou deje, a nemôžem už počúvať vety typu kurva, prečo nemám peniaze, alebo kurva, prečo nemôžem telefonovať, došiel som na možnosť, jak sa z tejto sračky môžeme dostať. Čo urobíme? Prepadneme pendolino a oberieme všetkých o peniaze? Banán, a čím to pendolino prepadneme? Parechujte ty, Margit? Ne. My začneme pracovať.